Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dneska sa nachádzame v Demenovskej doline. Tuto dole podo mnou sa nachádza Demenovská ľadová jaskyňa, ktorú si za chvíľu pozrieme. A vstupné do nej stojí 12 eur na osobu, 6 eur je detský lístok a parkovné dole pod jaskyňou je 8 eur na hodinu alebo 15 eur na 2 hodiny. Takže to bolo trošku nemilé prekvapenie. A prídete sem od parkoviska približne za 15-20 minút do kopca cez les. Je to pekne označené. Údajne sa tam už nenachádza ľad, ktorý sa roztopil kvôli klimatickým zmenám, ale na internete bolo písané, že nejaké minimum by sa tam malo ešte nachádzať. Takže držte palce, nech uvidíme nejaký ľad z Demenovskej ľadovej jaskyne. Jaskyňa je aktuálne bez ľadu, je tam 3 až 5 stupňov a aktuálny stav je taký, že v zime počas väčších mrazov, keď sa v jaskyni udržuje teplota okolo -3 stupňov, tak sa ten ľad vytvorí, ale nevytvorí sa ho dostatočné množstvo na to, aby vydržal celý rok. To znamená, že tento rok napríklad už v apríli sa roztopili posledné kúsky ľadu. Vstup do jaskyne je 12 eur na osobu, alebo potom 6 eur je detský lístok. Vstup je každú hodinu a prehliadka trvá okolo 45 až 50 minút. Mali sme aj krátke hudobno-svetelné predstavenie, ktoré bolo veľmi pekné, s príjemnou hudbou. Chvíľu sme mali aj úplnú tmu, takže ste si mohli predstaviť, ako to tam vyzeralo v časoch, keď tam ešte nebola elektrika zavedená. A teraz už kráčame naspäť na parkovisko, kde musíme zaplatiť 15 eur za tie 2 hodinky, čo sme tu boli. A ideme sa ubytovať na veľmi zaujímavé ubytovanie, takže poďte si to s nami pozrieť. Takže už sme sa ubytovali v takýchto útulných domčekoch. Sú to Björnssons Tree Houses. Sú to takéto útulné chatky, ktoré sa nachádzajú takto v prírode. Je tu veľa stromov naokolo. My susedíme v podstate s lesom. Máme asi takú
Povedal by som, že možno z najlepších chatiek, lebo rovno pod nami sa nachádza wellness, ktorý je tuto dole. Už sme tam aj akurát boli a za wellnessom tú budovu, čo ste videli, tak to je hotel, kde máme aj raňajky, aj večere, takže máme to všade blízko. A zároveň vedľa nás nie je už nič, iba čisto les. Takže máme aj takúto krajnú chatku, kde máme súkromie. Dokonca aj parkovisko je hneď tuto dole. Takže za mňa možno jedna z najlepších chatiek, čo tu je. A nachádzame sa vlastne v Jasnej, v Demenovskej doline. Takže dúfam, že bude pekné počasie. Určite tam bude príjemnejšia teplota ako v mestách. Aj teraz je tu oveľa lepšia teplota ako v meste, lebo na tento víkend hlásia 40-ky teploty a v tých mestách je naozaj dusno a tu je to také príjemnejšie. Ukazovalo tu 20, 28, keď sme prišli, 21 je teraz. A ideme teraz pomaly na večeru a z večere ešte pôjdeme znova na wellness. Tu v diaľke taktiež môžete vidieť vyhliadku, na ktorú som pôvodne chcel ísť, lebo som myslel, že je bližšie, ale tak možno, že zajtra ešte vybehneme aj na tú, uvidíme, ako budeme časovo s tým chopkom a či sa nám ešte ráno podarí ísť do wellnessu, alebo už nie. Pobyt v týchto pekných domčekoch sa nám už blíži ku koncu, ale ešte sa neblížime ku koncu videa, pretože ako zákazníci tohto ubytovania máme zľavu na lanovku na chopok a máme vlastne 1+1 gratis, čiže za 33 € sa dostaneme dvaja na hore na chopok. A čo sa týka ubytovania, tak hodnotím to veľmi pozitívne. Wellness bol super, sú tam 2 fínske sauny, 1 biosauna, tá biosauna bola taká slabšia. Je tam ochladzovací bazénik, sú tam asi 3 výrivky tam boli a hlavný bazén plus nejaké oddychové zóny. A jediná taká nevýhoda tohto ubytovania bolo, že sme nemali na izbe klimatizáciu a večer tu bolo dosť teplo. Ale okrem toho bolo všetko super, jedlo super, raňajky, večera, všetko bolo fajn, takže určite odporúčam prísť. Po návrate z chopku ešte možno pôjdeme pozrieť, uvidíme, ako budeme časovo stíhať. A chceli by sme ísť pozrieť ešte tú vyhliadku, čo som vám včera ukazoval, čo vidíme z balkóna. Takže ak sa nám podarí dostať aj tam, tak vám dám info aj odtiaľ. Už sme sa vyviezli 2 lanovkami na chopok
A posledných pár metrov je nutné vyšlapať tuto hore od stanice Lanovky, ale to v pohodičke. Chopok je vlastne druhý najvyšší vrch v Nízkych Tatrách, má 2024 metrov nad morom. Chopok je taktiež miesto, kadiaľ prechádza hranica Banskobystrického a Žilinského kraja a stretávajú sa tu dva regióny. Jeden je Liptovský na tejto strane a druhý na tejto je Horehronie. V pozadí môžeme vidieť Liptovskú Maru, ale iba tak jemne, lebo nie je úplne dobrá viditeľnosť, ani na Tatry nie je úplne dobre vidno. Tu sa nachádza Chopok vo výške 2024 metrov, na ktorom sme práve boli. A tu naľavo od neho sa nachádza najvyšší vrch Nízkych Tatier, a to je Ďumbier s výškou 2043 metrov nad morom. Táto vyhliadková väža za mnou sa volá Bencúrová väža a je to tá, čo sme videli z nášho ubytovania z balkónu a nachádza sa približne ani nie 10 minút pešo od stanice Lanovky, skade sme prišli. To je z dnešného videa už všetko, ja som sa akurát vrátil domov. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Ak by ste chceli viac takýchto videí, určite dajte like. A napíšte mi aj do komentáru, že aký ďalší vrch by som určite mal navštíviť. Zatiaľ sa majte pekne a vidíme sa opäť o 2 týždne v nedeľu pri ďalšom videu. Ahojte.